Čo som to chcel vlastne, Pán Bože, ty. Počúvam sem, mňa tak nebaví, ty, s takýmito pičovinami sa zaoberať, že si nevieš predstaviť. Ale musím. Nechám na výber, kokot. Buď tých kokotov nechám srať mi na hlavu úplne, že maximálne, ak sa len dá, alebo sa budem proste zaoberať takýmito kokotinami. Však? Alebo ako by som to ináč nazval. Keď sa zaoberám takýmito kokotinami, čo? Keby som to nazval nejako ináč, tak potom by som im mohol dať návod na to, že čo si vlastne o tom všetkom myslím, víš, a ja som nie taký priebaný. Ani mi to není jedno. Víš proste, takže ja sa zaoberám takýmito pičovinami skurvenými, na ktorých mi vôbec nezáleží, ani ma nezaujímajú, kokot. Kvôli čomu? Kvôli čomu asi? Že si to vymýšľam? Počkaj, ide auto teraz. Že si to vymýšľam? Počkaj, ide ďalší. Že si to vymýšľam? Čo? Alebo kvôli čomu? Logicky asi, nie?